Adam! Dajte hore, dajte hore. Pozdrav, ahoj! Ahoj! Najlepší šablári, najlepší fašang na Záhorí. Poď. Na 105. Ďakujem, chlapci. Poďte si dať niečo okoštovať. Poďte. Ako máte špica? Pane, Na zdraví, na zdraví. Budeme aj pri Valneroch? chodím za tebou do Šenka. Á, to je málo, na fašánke dvakrát som bol. Raz sme byli, voľne. Tak si dal, máš. Vypil. No tak si dajte, pán starosta. Na paliček. Robo, dáš si, ne? Nie si dám, co? Počkaj, ja mu nalejme víno, Ondrejovi. A ty? Vypil? Pán Malý, Máme radšej zábavu, tradície, jak politiku. Kde? Fotbal. Dneska je zábava? Včera byla. No, schovávanie pasie. Víš, co by tam bylo? Bude tam národ. No a to si nezapomněl povídat dneska, ja som tebe nebyl. Od rána volajú ľudia, aj šablári, co pozná, a sa mňa od rána pýtajú, že sa dajú lístky kúpiť na Kandráča. Ja povedám, prosím, dneska sa ten kultúrák rozjede, lebo tam dojde milión ľudí, oni myslia, že áno, Mané, uvidíš to, ten kultúrák sa rozjede, ten kultúrák. Ty si ich naučkal? Ja som nikoho nenaučkal. Tak Ondrej tam spraví, Ale on nepovídal, že niekedy... Dobrý deň prajem. Co? Dobrý deň, po záhorácky. Dobrý deň, Ondrej, vitaj medzi náma. Som rád, že si navštívil nás, že si nás tu poctu si, že si nenechal ujiť a že si došiel na ten náš buránsky fašak. Si tu půl hodiny, povedz mi tvoje dojmy nejaké do včilku, ktoré zažívaš. Poprosím ťa o pár slov. No tak ako, čo dodať? Záhorácky síce neviem, ale vraví sa, že však to je stará prúpovidka. Záhoráci sú východňari, ktorí nedošli do Prahy. Aj preto sa tu cítim tak dobre. Klobúk dole, no na východe už nie je teda veľa miest, kde by si zachovávali taký ten fašiangový charakter ako u vás. Tak sa z toho veľmi vytešujem, pretože ja ako starý kovaný folklorista, tak toto je zážitek veľký. A keďže v tejto lokalite a na Búroch vlastne vždy, keď sme hráli, alebo teda keď sú nejaké hudobné produkcie, tak sa na nich veľmi, veľmi teším, lebo sú tu prajní ľudia. Tak som to spojil príjemné s užitočným. Som tu, obdivujem váš naturel, vašu životaschopnosť, okoštujem aj dobrú slivovičku a pevne verím, že toto nebude naše posledné stretnutie, že to bude pokojne dlhá noc, utorka na piatok. Presne tak, jak spovídal, áno, presne tak. A co by chcel odkázať chlapcom, ľudom po Slovensku, či doporučuješ takéto nejaké splátky, alebo že proste stojí za nic? No tak ja si myslím, že toto, keď tu vidím ten doraz za drobisk, toto je otázka, nie že desiatok rokov, ale storočí, že táto tradícia nevyhynie. Vy to máte hlboko uložené v sebe. Cítim takú hrdosť tu medzi vami, keď som videl tie tváre rozžiarené mamičie, ktoré vidia tancovať svojich šablárov malých. Tak čo dodať? Nech táto tradícia preskočí z generácie na generáciu a nech sa z nej tešíte, pretože toto je to, čím ste charakteristickí, čím ste výjimoční a čím je Záhorie Záhorie. Presne tak, Ondrej, super, ďakujem pekne a dúfam teda, že ešte nás neopustíš a že ešte si ten fašang trošku užijeme spolu. Alebo ako klasik hovorí, bodaj by tie šable boli iba drevené. Tak, presne tak, díky. Ďakujeme veľmi pekne za veľmi milé prijatie a naozaj krásne popoludne. Pozdravujem všetkých.